Čaute všetci, môj nickname Mengrej a v tomto videu sa spolu pozrieme na príbeh reťaze majstrov, ktorý je pôvodne prerozprávaný Qybernom. Dozviete sa symboliku reťazy majstrov a aj to, ako ju majstri môžu získať spolu s ďalšími zaujímavými informáciami, takže poďme na to. Vďaka cinkajúcej reťazi, ktorú musí majster nosiť okolo svojho krku, ho môžete počuť dlho predtým, ako ho uvidíte. Má mu pripomínať jeho povinnosť, ako psí obojok. Musí ho mať aj počas spánku. Každý článok predstavuje zručnosť, alebo aspoň to, čo tí starí muži z Citadely považujú za zručnosť z rôznych oblastí učenia. Zlato pre znalosť počítania, striebro pre liečiteľstvo, železo pre vojnu, čierne železo pre havranárstvo, olovo pre jedy a valírijská oceľ pre vyššie učenia. Len jeden zo 100 majstrov získa takýto článok. Len jeden zo 100 majstrov si uvedomuje, že bohovia na nás kašľú. Hoci priznávam, že nikto nevykonal skutočnú mágiu už stovky rokov. Sedíme v miestnosti, brbleme nad sviečkou z dračieho skla. Po bezcennej noci, plnej zlyhania si máme priznať naše obmedzenia. Aby sme vyhrali článok, mali by sme obmedziť našu zvedavosť. To som nikdy neurobil. Časom sa Archmeister rozhodol, že viac článkov je zbytočných pre muža, ktorý nimi nebude spútaný. Vzali mi moju reťaz a vylúčili ma z Citadely. Ich strata. Reťaz samotný má predstavovať ríšu, ktorá nemôže mať len lordov alebo len rytierov. Potrebuje farmárov, kováčov, obchodníkov, pastierov a ďalších. Ako reťaz vytvorený z rôznych druhov kovu. Očividná a obyčajná myšlienka, schovaná za prepichom, ako samotní majstri. Študujú bez učenia a hrdo odovzdávajú znalosti, ktoré boli odovzdané im, bez akéhokoľvek dodatku. Možno sa to dá očakávať, keď zvážime, z akého typu mužov sa stanú majstri. Najmladší synovia šlachtických rodín, poslušní a plachí, vychovaní v tieni svojich starších bratov, alebo bastardi a synovia sedliakov, ktorých myseľ je uspokojená poznaním ich ďalšieho jedla. Smelí muži nebudú spútaní. Oni si trúfajú položiť otázky, na ktoré sa majstri boja odpovedať. Pozrú sa na živého muža a opýtajú sa, ako? Oni sa pozrú na mŕtvého muža a opýtajú sa, čo ak? Ja pevne verím, že sa vám tento príbeh páčil. Ak áno, nezabudnite ho ohodnotiť palcom hore a odoberať môj YouTube kanál, aby ste neprišli o tie ďalšie. Ak chcete pokračovať v sledovaní mojich videí, kliknutím na ikonku vľavo sa dostanete do príbehu šedého lupusu a kamenných mužov a kliknutím na ikonku vpravo do príbehu smrti kráľov. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, do počutia, čaute.